Vy sa rozdelíte do 3 skupín. Každá skupina si zvolí svojho kapitána, ktorý bude zapisovať. Moment, ešte som nedohovorila. Dostanete papiere, dostanete pero, treba zapísať všetky odpovede. A keď budete mať všetky, no ty to vieš, no jasné. Keď budete mať všetky odpovede, tak dostanete písmenka, z ktorých treba zložiť slovo, ktoré je vlastne hlavným mottom dnešného dňa. No, a ktoré družstvo vyhrá, tak bude prvé. Bude najšikovnejšie. Knížky si môžete nechať na stoličkách. Potom dostanete pečiatky. Môžete aj vy, vy ich poznáte. Takže na 3 skupiny. Koľko nás je všetkých? Ja som 24. Ja som Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Kapitána si zvolte si kapitána. Ktorý ho píše. Druhá skupina 8, 2, 4, 6, 8. Kapitán zodvihne a rýchlo píše. Zalíčite 2, 4, 6, 8. Kapitán zvolte. Dianku vyhlasíte, takže Dianka bude kapitánka. A vráti sa, preto ste Hej, tu je jednotka. Minule sme to síce museli hneď až večera, ale to bola televízia. Nekúkaj sa.